Počas tohto videa sa snažím poskytnúť krátke vysvetlenie symptómov. Môžem použiť slová, ktoré nepoznáte a zapamätajte si, že ak máte nejaké obavy o svoje zdravie, porozprávajte sa so zdravotníckym pracovníkom. Niektoré príznaky sú dobre známe, ako napríklad zmena menštruácie a návaly tepla. Existujú aj ďalšie príznaky, o ktorých si nemusíte byť vedomí. Patria sem búšenie srdca, zmeny nálady, bolesti kĺbov a poruchy spánku. Môžu sa tiež vyskytnúť príznaky močového mechúra a vagíny, strata sexuálnej túžby alebo problémy ovplyvňujúce vaše duševné zdravie a emocionálnu pohodu. Poprvé, stojí za zmienku, že tieto príznaky sa môžu u žien objaviť a môžu sa meniť počas mesiaca a počas perimenopauzy. To môže skutočne sťažiť zistenie, ktoré príznaky sú spôsobené životnými zmenami a ktoré sú hormonálne. Je dôležité pochopiť, že žiadne dve cesty menopauzou nie sú rovnaké. Príznaky sa môžu výrazne líšiť. Tu je zoznam niektorých bežnejších symptómov a percento žien, ktoré nimi môžu byť postihnuté. Niektoré príznaky sú dobre známe, ako sú zmeny krvácania a návaly tepla. Vzorce krvácania sa môžu značne meniť. Niektoré ženy si všimnú, že ich menštruácia je menej častá a ľahšia. Iní môžu vidieť, že ich menštruácia sa náhle zastaví, a niektorí si všimnú, že môžu byť ťažšie a nepredvídateľnejšie. Ako už bolo spomenuté v mojom predchádzajúcom videu, ak sú menštruácie silnejšie, nepredvídateľnejšie, alebo ak krvácate medzi menštruáciami alebo po pohlavnom styku, je vždy múdre nechať sa navštíviť zdravotníckeho pracovníka. Veľa žien v týchto rokoch užíva hormóny ako antikoncepciu, ako sú antikoncepčné tabletky, injekcie, implantáty alebo špirála Mirena. To znamená, že sa nemôžeme spoliehať na vzorce krvácania ako na jediný indikátor prechodu menopauzy a niektoré v dôsledku toho nemusia vôbec vidieť zmeny v menštruácii. Návaly tepla môžu byť nepredvídateľné. Niektorí uvádzajú, že po vypití teplého nápoja alebo v teplejšom prostredí alebo niekedy bez spúšťača počas noci sa náhle cítia ohromne teplo. Predpokladá sa, že návaly horúčavy môžu mať až 7 rokov a niektoré ženy ich hlásia až po 60-ke. Úzkosť a depresia môžu byť príznakmi menopauzy, ale niektoré ženy tento pocit pripisujú stresu alebo zmenám v živote, pracovnému tlaku, starostlivosti o starších príbuzných a starnutiu detí. Mnoho žien skončí s užívaním antidepresív alebo s týmito príznakmi nejaký čas, kým si uvedomia, že v skutočnosti môžu byť spôsobené zmenou hormonálnych hladín. Mozgová hmla môže byť ďalším príznakom spôsobeným poklesom estrogénu. Mnoho žien sa bojí, že majú skorý nástup demencie. Je to veľmi zriedkavé, ale môžu mať problém zapamätať si mená, čo pochopiteľne spôsobuje veľa úzkostí a môže to ovplyvniť ich sebavedomie. Porucha spánku môže byť bežná a môže to byť spôsobené mnohými rôznymi dôvodmi. Náš spánkový režim sa môže počas života meniť, no nočné potenie často prispieva k prerušenému spánku spolu so zmenou funkcie močového mechúra. Prerušovaný spánok môže tiež prispieť k úzkosti a depresii.